Donald Trump, meno, ktoré pozná celý svet. Jeho životný príbeh je spleťou ambícií, úspechov, sporov a nečakaných zvratov. Aby sme pochopili, ako sa stal jednou z najvýraznejších postav americkej politiky, musíme sa vrátiť na začiatok, do newyorského Queensu. Trump sa narodil v roku 1946 do rodiny realitného developera Freda Trumpa. V prostredí, kde sa úspech považoval za povinnosť, sa už od detstva učil súťaživosti a sebavedomiu. Po štúdiu ekonómie na Wharton School sa pripojil k rodinnému podniku a rýchlo ukázal, že jeho ambície siahajú ďalej, než len k správe existujúcich budov. V 70. a 80. rokoch sa presadil na Manhattane. Trump Tower sa stala symbolom jeho štýlu, veľkolepého, luxusného a neprehliadnutelného. Nasledovali hotely, kasína, golfové rezorty. Jeho meno sa zmenilo na značku, ktorá mala reprezentovať úspech. No za leskom sa skrývali aj finančné problémy, bankroty a spory s veriteľmi. Trump však vždy dokázal nájsť spôsob, ako sa vrátiť späť do hry. V roku 2004 sa stal tvárou reality show The Apprentice. Televízia mu priniesla celosvetovú popularitu a upevnila obraz tvrdého, nekompromisného biznismena. Pre mnohých divákov sa stal symbolom amerického sna. Človeka, ktorý si ide za svojím bez ohľadu na prekážky. Keď v roku 2015 oznámil kandidatúru na prezidenta, mnohí to považovali za ďalší mediálny projekt. No jeho priama retorika, dôraz na imigráciu, ekonomiku a heslo America First oslovili milióny voličov. Kampaň, ktorá spočiatku pôsobila nepravdepodobne, sa zmenila na politické zemetrasenie. Po víťazstve v roku 2016 sa Trump presunul do Bieleho domu. Jeho prezidentstvo prinieslo výrazné zmeny v zahraničnej politike, ekonomické reformy, ale aj ostré konflikty s médiami a politickými oponentmi. Sociálne siete sa stali jeho hlavným komunikačným nástrojom, čo ešte viac prehlbilo polarizáciu spoločnosti. Trumpova éra bola plná kontroverzií, vyšetrovaní a búrlivých verejných diskusí, no zároveň aj silnej podpory, ktorá ukázala, že jeho vplyv presahuje tradičné politické hranice. Pre jedných bol symbolom obnovy americkej identity, pre iných zdrojom napätia a rozdelenia. Bez ohľadu na to, ako ho ľudia vnímajú, jedno je isté. Donald Trump zanechal výraznú stopu v americkej aj svetovej politike. Jeho príbeh je dôkazom toho, že v Spojených štátoch môže aj ten najnepravdepodobnejší kandidát zmeniť smer krajiny. A hoci jeho cesta bola plná kontroverzií, zostáva jednou z najvýraznejších osobností modernej éry.